Golf nie je len hra pre dospelých. U nás si ho môžu naplno užiť aj deti. Skupinové tréningy budujú priateľstvá, tímového ducha a sebavedomie. Na detských tréningoch sa učíme formou hry. Od úplných základov až po rozvoj zručností. Golf rozvíja koncentráciu, pohybovú koordináciu a férovosť. Grant z Fondu pre budúcnosť športu by sme radi použili na zakúpenie detských golfových setov, na skvalitnenie tréningových možností, nové loptičky na driving range a analyzátor švihu. Pridajte sa k nám a objavte, aký zábavný môže byť golf pre vaše deti.